Vyše 2 roky trval nácvik na jedno nezvyčajné predstavenie, ktoré malo svoju premiéru práve v piatok v Žarnovici. Tak už táto myšlienka ma dlho sprevádzala, lebo som sa tak trápila, že prečo ten osud taký slovensko-slovanský je stále taký možno smutný históriou. Tak som trošku tak študovala, že rôzne pramene. No a prišla som na to, že nielen Štúrovci, ale aj ďalší tak predpovedajú, že raz možno to žezlo vezmu slovanské národy a budú možno svet viesť trošku niekam inam. A toto ako taký podnet som sa snažila aj spolu so speváckym zborom mesta Žarnovice, aj s ďalšími umelcami, ktorí prišli z Bratislavy a z Čiech, akoby uchopiť a vytvoriť z toho umelecký program. 1,5-hodinový program bol popredkávaný nielen piesňami v podaní spevackého zboru Žarnov, ale aj operným spevom, tancom či recitáciami. A práve pri recitácii, či už Dušana Šujana alebo Janky Brigantovej, mali diváci možnosť báseň vnímať nielen sluchom, ale aj zrakom. Tomuto u nás málo videnému umeniu sa hovorí eurytmia. Tak vlastne eurytmie nese niečo tady z tých úplne starých základov, tých indických tancu, ale řekněme přizpůsobených víceméně Evropě a našim potřebám, které máme tady. Takže neustále tou eurytmí vlastně člověk hledá svůj výraz do světa, jak vyjádřit to, co jim prožívá, to, co on prožívá vlastně na světě a co vše kolem něho se dá vtělit do slov. A vlastně eurytmista, nebo řekněme ten člověk, který se pokouší vlastně hýbat tou eurytmí, nebo věnovat tomu krásnému umění, tak se snaží vyjádřit tato slova konkrétními pohyby. Keďže eurytmia u nás ešte len hľadá svoje miesto, nie je divu, že diváci reagovali rozpačito, ale s údivom. No, ja myslím, že bolo pekné, no. Áno. Čo, urobilo to na vás dobrý dojem? No tak ešte je to také skoro, ako niečo vôbec tomu povedať, ale ja myslím, že to bolo povznašajúce, áno. No, bolo to také trošku zvláštne na Žarnovicu. Extrovné, ešte sme to nevideli, nezažili v Žarnovici, ale dobre, páčilo sa mi to. Ja som prišla, my sme z Vyšného Kubina, takže ja som prišla až odtiaľ. Som si dala tú námahu prísť, pretože naozaj to je zriedkavé na Slovensku, takéto predstavenia. Keďže išlo o niečo nové v Žarnovici, nie je divu, že sa to odrazilo na návštevnosti. Na javisku vystupovalo viac účinkujúcich, ako bolo divákov v hľadisku. Predaných bolo len 14 lístkov. Ja som nepredpokladala, že príde veľa ľudí, ale tí ľudia, čo prišli, som mala taký veľmi dobrý dojem, pretože boli veľmi sústredení a bola tu veľmi príjemná atmosféra. V nasledujúcich týždňoch a mesiacoch majú účinkujúci naplánovanú celú šňúru vystúpení nie len na Slovensku, ale aj v Čechách a Morave. No Žarnov stále pokračuje v svojom smerovaní a už teraz nacvičujú na nový koncert, ktorý predstavia už tieto Vianoce. Momentálne nacvičujeme Vianočnú omšu od Jozefa Rosinského, je to neznámy skladateľ, ktorý písal aj opery, aj rôzne sakrálne diela. Takže teda teraz tak pracne nacvičujeme túto Vianočnú omšu. A potom 28. decembra by sme ju priamo na slúženej Vianočnej omši v Žarnovici v kostole svätého Petra a Pavla chceli predviesť.